Jedlo, ktoré poznajú všetci susedia, nech vycestujete ktorýmkoľvek smerom. Lečo by mohlo byť pýchou stredoeurópskeho regiónu. Lečo by mohlo pokojne poraziť ratatouille. Ale namiesto toho ho mnohí servírujú ako druhotriedne jedlo a navyše až vtedy, keď je v záhrade prebytok zeleniny. Poďme lečo rehabilitovať. Doprajme mu kurkumu, baklažán, oregano a namiesto vajec pridajme kúsky grillovaného syra. Lebo leto je lečo. Lečo je leto. Základ vytvorí zelenina od lokálnych slovenských farmárov zozberaná v tom najsprávnejšom čase, keď je zrelá, chutná a voňavá. Použijem 4 papriky, 2 paradajky, pridám aj 1 stredne veľký baklažán, 2 cibule a 4 strúčiky cesnaku. Do vylepšeného leča pôjde aj lyžica kurkumy, lyžica údenej papriky, sušené alebo čerstvé oregano, nemôže chýbať 1 celá čili paprička, 4 lyžice olivového oleja, trochu čierneho korenia, autentický halloumi z Cypru, syr zo zmesi ovčieho, kozieho a kravského mlieka, čo mu dodáva jedinečnú chuť a robustnú textúru, a morská soľ Sal de Ibiza, prírodná soľ z odparovacích jazierok, ktorých sa slaná morská voda vyparuje iba pôsobením slnka a vetra a kryštalizuje na hladine vody. Zoznam surovín nájdete v recepte dole pod videom a všetko zoženiete v plnochutných potravinách Jeme. Kým v hlbšom hrnci ohrejeme 4 lyžice olivového oleja, cibule očistíme, nadrobno pokrájame a potom začneme opekať, potrvá to približne 8 minút. Čili papričku nasekáme a pridáme do cibuľového základu, baklažán pokrájame na menšie kúsky a takisto ihneď pridáme do hrnca. Dochutíme lyžičkou čierneho korenia a lyžičkou sušeného alebo čerstvého oregana. Papriky zbavené jaderníkov pokrájame, premiestnime do hrnca a všetko spolu opekáme ďalších 5 až 6 minút. Strúčiky cesnaku pretlačíme priamo do hrnca, poprášime kurkumou, údenou paprikou a dôkladne premiešame. Napokon na menšie kúsky pokrájame aj paradajky, primiešame k ostatným surovinám a dochutíme lyžičkou soli. Na miernom plameni pod pokrievkou varíme 20 až 25 minút a občas premiešame. Po dovarení premiešame, podľa potreby dochutíme soľou či korením a necháme ešte 4 hodinu postať. Syr halloumi prekrojíme na polovice a potom pokrájame na robustnejšie kocky. Násucho a krátko opekáme na panvici, kým nezíska opečenú farbu. Uprostred pečenia kocky otočíme. Takémuto bezvaječnému leču najviac svedčí, keď ho servírujete v hlbokom tanieri alebo ho naaranžujete do misiek. Ozdobte ho len pár dekoračnými kúskami čerstvo grillovaného syra, posypte oregánom alebo pridajte čerstvé bylinky a zľahka prelejte olivovým olejom. Toto nie je iba lečo, toto je tradičné slovenské kari, podtatranské ratatouille. Toto je presne to, čo chcete, aby to bolo, pretože lečo nemá žiadne pravidlá. Pridajte sezónne kúsky zo záhrady alebo z trhoviska a bylinkami vôbec nešetrite, výborné budú aj cukety, kápia alebo dokonca huby. V závere samozrejme môžete primiešať aj vajce a krátko prevariť a namiesto grillovaného syra použiť údené tofu. Presný postup je napísaný dole pod videom, tam nájdete aj zoznam všetkých použitých surovín, ktoré bez problémov a kvalitne nakúpite v plnochutných potravinách Jeme. Prajem veľa inšpirácie a dobrú chuť.